Takže čaute, ja vás tu vítam u nového, teda u ďalšieho diela na hru Skyrim, počte 4. A je tu so mnou aj Jackie. Čaute. Takže my sme si pustili stopky, pretože mám nekreknutú verziu Bandicamu, aby sme vedeli, kedy sa mám pozdraviť. Takže ideme na to. V minulom dieli sa mi neuložila hra. Zdochni more, tebe som to už raz vravel. Počkaj, nie, hej, ty si mi liezol na nervy a ty nemáš povolenie. Zdochni, chod si zobrať od fajta povolenie. Huncutík, keď sa ten lotnúť. Nubka za nubkou sa na mňa blíži. Už máš povolenie. Dal som ti, vidíš to. Vezmeme si luk a pôjdeme sa hrajkať na nejako Power Rangers. Poradím vám figel. Keď budete hrať Skyrim, tak slažte F, stisnutím klávesy Q otevřeš nabídku s oblíbenými předmětmi a klouzlami. Dáte si F na všetko a keď si budete chcieť prehodiť, tak stlačíte len Q, E a máte. A ideme strieľať do nich. Aký pojše, taký vráť. Oh shit, more veď sa nehmír. Jackie, máš nejaký komentár? Nie. Len, že s Carmineom sme už kamaráti. Ja som tu strafu do hlavy. Ja aj to je chlap. Sorry. Wow. Oni sa tam tak spinkajú, viete ako. To sa nemusíte bať. No, ideme ďalej. Tunak sme asi tak, kde skončili, už to nepamätám presne. Ale Jackie je môj komentátor. Mimochodom už mám jeden odber. Wait. A neuhadnete od koho. Ja som to učinil. Jasne tak. On sa na niečo také nezmôže, on ma nemá rád. On ma nemá rád. Ale ja jeho tiež nie. Nie, ale nie. Áno, máte pravdu, Jackie mi dal odber a ja si to cením. Je to dobrý človek. Malé odporúčanie, kto sa bojí pavúkov ako ja, zakryjte si oči. Škoda, že ja to musím natáčať. To je pohoda. To je tiež pohoda, počkajte za chvíľku v tej mohyle temných vod, čo tam bude za prekvapenie. Zdochni more, urobím z teba psačí guláš. Či počkať pavúči. Ešte jeden by tu mal byť. Vedľa, pinúbka. Fúha. Chápeš, Jackie, on mi ničí moju let's playerskú kariéru. Zavraždí ho. Dovoluje. Počkajte, musím sa dať ešte speli. Obnova. Lečenie. Very good. Fakt. Výborne. Ideme sa healovať. Vidíte, aké mám krásne opalené ruky? To som bol na Havaji. Tam som chodil loviť elfov. Takú tetu som tam ulovil. Teraz, Jackie bude rozhodovať za vás. Čiže ak rozhodne zle, je to jeho vina. Jackie, za chvíľku tu bude medveďa. Môžeme ju buď oblísť plížením, alebo ukázať jej Pána Boha. Vymyslí to tak, ako by sa to páčilo ostatným. Ukázať Pána Boha. Wej! Počkaj. Wej! Zdochni! Možno dokým sa ona zotaví, tak ja ju aj zabijem. Nažer sa môjho meča, ty. Strasnica tupa. Wej, tak sa to robí. Za kožušinku, tak sa to robí. Jej. Jackie, kúkni, koľko je na stopkách. Pohoda. Prebežne kúkaj, aby sme vedeli. Ja ozaj, ty si to nastavil. Pardon, ja som zvyknutý ešte na tieto nastavenia. Za chvíľku sme 2 level. Yeah! Noobky vyťazia. Ja som noob. Noob. Počkaj, mi nevidíte ruky, chvála Bohu. Aha, kto tu bude za chvíľku? Wej! To je môj bratranec. Z 8. kolena. Volá sa oné. Alduin Shinka. To ste určite nevedeli. Teraz vám ukážem poklad. Ukážem vám poklad, o ktorom určite nebudete nikdy vedieť. Takže práve sme ukončili úlohu, slobodu a dostali sme 6 hviezd bouře. To bude nejaká burikán. Krásna príroda. Chcem sa chodiť prechádzať každé ráno. Dobrý večer, banditi, prišiel som vás okradnúť.
Ale zdochni, more. Dej si pohov, ty vole. Vypadá, že keby ťa ona duha ugrcala. Zdochni, more. Ničíš moju let's playskú kariéru, čo si o mne pomyslia moji diváci. Zdochni, more. Vyzerá jak nejaká nubka. Walking. Mimochodom, keby ste chceli vidieť cheaty, tak napíšte, ja ich mám v zásobe veľa. Poznám cheat na nekonečné zdravie. Potom poznám cheat. Dobre, Jackie, máš ďalšie na výber. Buď budeme vyzerať jak nubky v císarskom oblečení. Alebo si dáme takéto. Všetky majú takú istú výzbroj. Takže chceš, aby nám bolo vidieť svaly, čo? Bro nabuchaný. Chceš si stlačiť? No. Trapas. Takže, tunak si môžeme urobiť rúšky, s ktorými si môžeme potom vyrábať vlastne v kovárstve zbrane. A aby ste vyrobili tie prúžky, budete potrebovať buď kožu z vlka, alebo niečo podobné. Takže tu máme nejakú robu, ktorú ukradnem, lebo ja som nubka, ja kradnem všetko, čo vidím. Môžem to robiť nejakú Také polohu. zvitky mám. Alebo čo to je? Môžem byť polohu 69, počkaj. Daj ho do ohňa. Trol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 . Daj ho do ohňa. Bolo mu teplo, tak zaspal pri dreve. Lol, to bol núb. Tam za tou šípkou tuto hore. Keď Ale si ty- to prstom. Ale ty to vidíš. Ja idem. Naviguj ich. Where? Idem si ku strážnym kameňom. A ja si ako vždycky vezmem válečníka, pretože ja mám takú bojovú povahu. Ja zbijem každého, aj keď dostanem stále. Ale to ste vedieť nemuseli. Áno, áno. Tam vidíte mohylu temných vod. Kam sa dostaneme tiež, nebojte. A teraz, Jackie, máš zase na výber. Budeme pokračovať v questovej línii, alebo pôjdeme prepadnúť banditov do dolu. Poď, nie, choď tam. Rovno, kde to je? Tam do tých mohlí. Tam ešte nepôjdeme. Chceš do toho dolu? Alebo no. OK. Ale Jackie, musíš sa rozhodovať ty, lebo to vyzerá, keby ja rozhodnem za teba. Áno, a tu môžete vidieť Kaita. Je to klasická postava z Elbrisu, alebo nejak tak sa to volá. Ktorá je tiež súčasťou Skyrimu. Nubka je a nubské veci aj má, takže ideme radšej od neho preč, lebo ešte dostanem nejaký ajc. Že? Takže ešte máme minútu 22. Nerád sa s vami lúčim. Teraz nemôžeme ísť za knúbky, pretože musíme to pekne ukončiť. Ale nebojte, ja vám natočím hneď potom, ak skončí toto video, bude pokračovanie. Teraz sa zahráme na snajpera zo stredozemne. Idem sa zahrať na Legolasa. Fire on the head, fuck, bitches! Aj tak som sa netrafil, ja som noob. Oh, noob. Jeden je mŕtvý. Hej, čo? Fuck! Moraké CSko. Zdochni. Zdochni, ty veľká hlava. On je Bigfoot. Big za prstom. Bitches like me, come on, boy. Rozmýšľam, či začneme ťažiť železnú rudu. Rozhodol som sa správne. Nie, urobíme si to zábavnejšie. Veru teda. Nie, very. Už jednu máme. Takže čaute! Lúčim sa s vami aj s Jackiem. Čaute. A je koniec! Jaj? Pardon? Tak až teraz je koniec. Čaute. Chybička sa vloudila.